Včelári majú v tomto období starosti vyše hlavy. Bojujú s tým, aby včelstva udržali pokope a včelám zasa neprospieva terajšie počasie. Výsledok je jasný. Medu bude tento rok menej. Včelár Jozef Zeman z popradskej mestskej časti Kvetnica sa po zime na nedostatok práce sťažovať nemôže, ale má to hneď niekoľko háčikov. U mňa to vyzerá dobre. Nebol veľký uhyn včel. 4 rodiny akurát uhynuli, ale ostatní včelári proste už v jeseň mali veľké výpadky. Uhynuli aj celé včelstva, lebo klieštik robil šarapatu. Jar však už bola k včelám štedrá. Príroda kvitla a usilovné malé pracantky to zúžitkovali. Lenže prišlo koniec mája, jún, začalo pršať a veľa plodu bolo pre včely, čo mali nanosené. Znáška bola predtým, čo mali nanosené, zužitkovali. Teraz, keď chceme vytačať, tak tam máme akurát tak pre včely 5-6 kg. A práve tu je pes zakopaný. Vytáčať med sa teraz veľmi neoplatí. Už som zase počul, že včelári vytočili med, potom nešli sa pozrieť na včely a im uhynuli aj 11 včelstva od hladu. Jozef Zeman konštatuje, že je to s včelárením každý rok stále horšie. To je nezaplatená robota toto. Keby to nebol koníček taký, čo človeka baví, tak určite by to včelár nerobil. Tento včelár z Kvetnice však nelení ani v týchto dňoch. Kontrolujem matky, či sú vo všetkých úľoch matky. Práve teraz som jednu pridal. Robím ešte do materinca oddielky za sobu na budúci rok, keby mi náhodou nejaká matka uhynula. A vytáčal som ešte nevytáčal, lebo také počasie to aj... Keď by som išiel, tak včelstva sú zlostné. Nádejou pre včelárov bude priaznivejšie počasie. Až sa zlepší počasie, že príde také 3, 4, 5 dní po sebe pekné, že niečo v prírode sa objaví, ale zase cez deň je veľmi horúco, to len tak lietajú z rána pred večerom. Horúco ležia na letáčoch. V prírode absolútne nie je nič. Všetko je pozmývané. Tunajší včelári sa kedysi spoliehali aspoň na zasiatú repku, ale aj to je už minulosťou. Repku striekajú, včelstva hynú, samé pesticídy. Tak už včelári ani nejak nemajú radosť toho, že je zasiatá repka. Závery a prognózy pre tento rok, čo sa medu týka, sú preto jednoznačné. Medu bude menej určite. A uvidíme na cene, že aká bude cena. No, to ešte zatiaľ ja nevytáčal som, ani neviem, čo jak bude, ale už nebude to tak, jak po druhé roky. Treba si počkať na stáčanie, ktoré včelári pod Tatrami zvyknú robiť dvakrát, na konci júna a následne koncom augusta.